Knižnica Mateja Hrebendu v Rimavskej Sobote usporiadala sériu troch motivačných prednášok. Jej vzácnym hosťom bol mladý, ambiciózny Daniel Čúr, ktorý študentom priblížil možnosti, ako sa dostať z regiónu do ďalekých kútov sveta. Daniel pochádza z malej obce Veľký Blh. Bol priemerným študentom obchodnej akadémie až do chvíle, kedy sa rozhodol, že opustí región, aby získal nové skúsenosti, ktoré tu v budúcnosti uplatní. Chcel som sa zaoberať tým, čo je dobre pre región a aké veci by tu trebalo meniť, prakticky od svojich 14-15 rokov. A pretože som prišiel na to, že jednoducho Rimavská Sobota sa bude posúvať len vtedy dopredu, až mladí ľudia dajú sily dokopy a začnú tento región spoločne meniť. A preto som sa rozhodol ísť študovať do Oxfordu, do Kodane a do Kazachstanu. A momentálne sa snažím všetky tie informácie, ktoré som získal, podať tu mladým ľuďom v regióne a popri tom pracovať pre Veľvyslanectvo mládeže Slovenskej republiky. Veľa vďačí neformálnemu vzdelávaniu a práve školstvo v Británii je presne to, čo potrebuje. Slovenské školstvo je veľa viac teoretické. To britské školstvo je zamerané skôr na to, aby človek vedel kreatívne myslieť, aby človek vedel kriticky myslieť, aby si človek vedel vytvárať svoj vlastný názor. A hlavne pre mňa je to dobré, že britské vzdelanie všeobecne dá taký globálny rozmer. Študentom počas prednášky hovorilo o výnimočnosti dobrovoľníctva, ktoré poskytuje mladým ľuďom vynikajúcu príležitosť, ako zmysluplne tráviť svoj voľný čas. Je zdrojom nových skúseností, poskytuje veľký priestor pre sebarealizáciu a využitie svojho potenciálu. Nemusíte mať perfektne vypracovaný biznis plán, stačí, ak budete mať dostatočne vysoké ciele. Daniel študentov obohatil svojimi cennými informáciami a určite aj motivoval pri hľadaní ich vlastných cieľov. Ja si myslím, že je veľmi dôležité si dávať vysoké ciele, pretože keď človek si dá veľmi vysoký cieľ a dokáže z neho len 30 alebo 40%, tak je to stále viac, ako keď si dám vysoký cieľ, z ktorého dokážem 80%. Treba na tom makať, aby to človek dosiahol, ale pokiaľ to nedosiahne, tak netreba byť nešťastný, ale treba to zobrať ako ďalšiu výzvu k nejakému ďalšiemu rozvoju. Čo sa mi veľmi páčilo, lebo proste naozaj ukázal mi a otvoril mi oči, že nemám vidieť len to zlé v tomto regióne, ale aj to dobré a nemám len brať, ale aj dávať. Zistila som, že ľudia v našom okrese sú strašne zakomplexovaní a vôbec nevidia ten svet v tých globálnych obrazoch, ako to Daniel povedal, že vidia len to zlé, čo tu je a nič preto proste nerobia. Daniel hovoril, že je pre ňoho dôležité to dobrovoľníctvo, ako to vnímaš ty? Náš región to potrebuje. Potrebuje, aby sa mladí ľudia zapájali do všetkého, čo vedia. A bolo by to určite super, keby to robí aspoň každý druhý človek. Tak ja si myslím, že táto prednáška študentov zaujala. Pán Čúr asi zrejme nepodnietil žiakov k ďalším cieľom, k ďalšiemu možno štúdiu, k ďalšiemu vzdelávaniu sa. Proste, aby sa niekam v živote posúvali, aby využili to, čo im je v živote ponúkané. Daniel nám na záver prezradil svoj recept na šťastný život. Receptom na šťastie je dávať, nie brať. To znamená, že dávať niečo pre tú spoločnosť. Že ja sa snažím dávať do komunity a menej z nej brať, pretože je veľa ľudí, ktorí len berú z tej komunity a nič jej naspäť nedávajú. Ja si myslím, že pokiaľ to človek otočí, človek bude dávať bez toho, aby očakával za to niečo naspäť, tak vtedy sa ten človek bude cítiť oveľa šťastnejší. A ja si myslím, to vnútorné šťastie prichádza z toho, že ten človek dáva a tým sa cíti dobre. Pre televíziu Rimava, Katka Kantorová.